Maľačo. Poď. Zuzka ti Maľačo odkázala. Čo sa? Nerobte to, prechladne. Keďže na konci karnevalu zimu vyhnali, ľudstvo sa od nepamäti všelijakými mágiami pokúša znovu zrodiť prírodu. Vajce je symbolom počatia života u všetkých národov. Ale u Slovákov sa zjavuje v rôznych formách ako mágia napomáhajúca plodnosť zeme. Pohanské obyčaje sa preniesli aj do kresťanských obradov. Tak na druhý deň Veľkej noci mládenci chodia oblievať dievky a oni im darujú maľované vajcia. Aj dnes v Kisáči žije tento zvyk, pravdaže v trochu pozmenenej podobe. Dobre, ďakujem pekne. Kde ste ja môžem sami? Ako to ja Gdzie ja mogę zamówić? A ja? O, ja môžem aj sem. Ďakujem pekne. Posadili, tak som už vystal, my sme celou ulicou. A tak sme osmedlili. Čo, ja si môžem sami? Víš, ako sme osmedlili? Ak by sa nám chceli ponúknuť, ale sme zbierali sme smečky. Ale my by sme možno troška aj popili. To je svoje hriechu teraz. My sme 100%. My sme. A nemôžeme byť. Či nás ponúknete? Tak nemáš ideme. No čo vám dáme? Čo vám Ale neviem, čo nám dáme. Nemôžem, zuby ma bolievajú. Kárie. Dá mi pomôcť. Ďakujem. Chcete aj stopu, či nechcete? Nie, ja to dovačku, tako tešte. Ja mám úkus. Čej, víc, aj toto je. Kde si bol tešťa už? Nemám vámešky. No. Nemám. Tak teda. Keď nemám vačo. Čo z radosti? Čo si popiesť teraz? No, my chceme 4-8 pivo. Oha, môž. Na zdravíčko. Doška. Čo to je šefam, nesaj. Ale no, naš si mi ty život. Či robot sa Či je dobro. Vidí, ako mi ide. Ale určujeme. Už ticho. Áno. Bez rýhania. Daj, zamrnám vačo. Ale my ješeme. Ten môž tu
Ti daj morača. Ti tata. Kjer smo radi, že idemo za svazim? Cikše. No bolo to tak čak. 40 aj v druhom roku. Tak sa pamätám, tedy som bola dievka, ako sa to oblievalo. To veľké oblievačke boli tedy, veľmi. To sa vedrámi lievala voda. Zalievala, ťahali aj vlasy vrkoče. Rozpliesť za všetko obliať, aby nebola šugavá vraj. No tak, to tedy tak sa oblievalo veľmi. Že by sme neboli šugavie pekné dievke. A to teraz aj dodnes tá tradícia trvá, vidíš, však tak sa ešte oblieva. No tak, to hádam Božie zriadenie, všetko je to. Keď to dodnes trvá, páči sa mi to veľmi pekne. Aj dievke sme čakali, keď nás prídu obliecť, a koho chceš. A keď sa ten príde obliecť, to je veľká radosť bola, no. Oblievali sme aj my vracali. Vravím vám, tedy sa to tak nešlo ako teraz na robotu, že my si ísť na državnú službu. Tedy boli mládenci takí, čo robili seliačinu. No tak boli doma. Aj potom, to sa na druhý deň, potom, keď nie na druhý deň, ten deň vlastne, spravili tie čertuvadlá, tuto na uliciach, po uliciach hajšovke. A to sa hajšovkalo. Zas sme sa zišli do vena, no. Bola to radosť veľká. No keď sme počuli muziku, hurt posle polnoci, no tak sme sa prvo aj skovali troška, no. Aj poskovávali a potom, už vieš, mama ma zakryla aj čo, a oni dosadujú, čak chlapci nejdu. Chcú sa len dať, že by nás našli, že by nás obliali. Nuž tak už potom sa to myslelo veľa na veľa, aj zvestúvať, kde sme, čo sme, nuž tak potom nás pekne obliali. Aj to bolo všetko dobre, v poriadku, no a zbavilo sa, potom sa zatancúvalo, no a tak. Ideme, ore po dedine, nie jednej babičky. Dceru zobudíme, nie jednej babičky. Dceru zobudíme, zobudí, kohútik jarabí, kohútik jarabí. Keď polečí z rady, kohútik jarabí. Keď polečí z rady. Anka, pridaj k nám. Ja neviem, Zuzka mňa nikda neoblievali. Ja začem Maďurko prejde. Kohút rady rečí, veselo si spieva, stávaj dievča. Má príď? No, práve. Počuješ? Už sa vynieva, stávaj dievča, prišli, oblievať ťa prišli, horania, dolania, chlapčíky stačania, Ale idú. chlapčíky stačania. Zuzanka, Zuzanka, ty z veľká cigánka. Zuzanka, Zuzanka, ty z veľká cigánka. Kázala si mi príď, a dvere si zamkla. Kázala si mi príď, a dvere si zamkla. Nezamkla som ja, zamkla i mamička. Nezamkla som ja, zamkla i mamička. Že mi nedovolí z večera Janička. Že mi nedovolí z večera Janička. Kde ste schovali tie dievke? Ak ich nepolejeme, ostanú vám šugavie. Nedáme mi naše dievke polievať. Ne, mi ich dajte. Ne, môže 10. my nemáme Hajde dievke. zbadaj 10 dievke. Nemáme my Nič to dievke, dievke. chlapci moji. Aká húra. Obliať ich, lebo ostanú šugavie. A sa nevydajú, ča? Nevydajú sa ani za Nemáme čo. dievke. Nie to dievke. Nemáme. Dobre, všetko. Doživnaj.
Bola to veľká hanba, ak k niektorej dievke neprišli oblievači. Tá dievka bola vystavená posmechu a jej rodičia sa mohli vážne zamyslieť nad jej výdajom. Hajde, hajde, tu je! Voľakedy existoval aj zvyk šíbať dievky. Šibávalo sa verbovým prútím, na ktorom sa začali vyvíjať púčiky, neskôr korbáčom. Prihov sa vydá! Ja keď som bola dievka, to tak sa chodilo oblievať. Mládenci išli ulicami, strombetáši, tamburáši a dievky sa skovali, kerá na paláš, kerá do chyžov, kerá za koch sa skovala, kerá do kasníc behla. A ja, keď som bola tak mňa veľa raz obliali, tedy sa dalo aj víno, aj páleno, na stôl sa položil krčak a keď sa neoblialo, tak nedostali mládenci nič. Tedy. Ale moji rodičia takto spomínali, že keď voľakedy dievka bola a že sa mládencovi páčila, tak položili pod zlatke. To boli zlatke tedy peniaze, takže položili po tanier. Ale čo sa bojíš, že väčšiu neukradneme? Aj, možno bude. Ale čerta bude rohatý. Ideme sa zájsť, keď ste pekne tak obliali dievčence naše a nebudú... Kopic. Z vašich úst. Viete ako? Ajde, Jeste si aj zajezdili? nájde sa za vás. Nám povej, čo to pokováte. Ajde da si popijeme to. Ajde, kedy si jednak sa krstíme. Ajde, nalej si me, nebeš prázdno. Opa! Tak sa živí aj zdravie potom. A ja by neboli šugari. A muzikant nepija. Muzikant nemá domáci, to nás ako fľašu blachu Nalej mu. na ten vraj nechce. Či nemá Válovčo? Ale za muzikanta môžu trocha. Za Nám muzikanta sa by mal páči, lepší berte hlas. si chlapci. Ďakujeme. No, tak chlapci. Keď ste tak pekne obliali, nebudú na dievke šugať, tam sa aj vydajú do takto roku. No veď, na zdraviečko. Daj Bože. A tam sa už jednom kňaže stará Zaťko. Bola ako drpa do kúta. Boli sme mi vole čo, za to nebol uspievať. Čo je povedať? Gazdina, keru, Viete chlapci, tu
Ja bi dievčenca. tuto Máme, mamičko. Bož. Mamičko, Petru dceru máte, prečo si ju domov nevoláte? Vaša dcera spievajte, stojí, pleje ona rozmaríte. A vy ste smedlí veľmi. Vaša dcera v širokoni stojí, pleje ona rozmaríte. A tento bude dobrý stará, ten nechce ani tiež človeku. Ajde dalje od nje. Najdi ja. Ajde dalje Nema od nje. nijepijan, Naopako. Ale, Jano, ba čo sa nevieš? Hvala ti daj čarnje povari, nek se ja popijem. Zas. Znaš, A teraz som bol nalijal. No tak keď sa také dobré, tak aj my spróbujeme. Ale vidíš. Ja si dám. Spievajte, spievajte. Čo si daj, majte. Okolo levoči, vodička sa točí. Tam okolo levoči, vodička sa točí. Teraz nemá švajať, teraz nemá pečerať, teraz nemá od rána, na zárodie. Dobejte sa, to reješka domáce. Teraz nemá švajať, teraz nemá pečerať. Kedy bude začko? Najlepšieho jeste hliab. Anka zúčtovať. Spijevate vi, ali bolje? Jesto pijaci. A, Luka, Sve do zajce, Darko Nikolašovi jak si zaje. No zajeci. Ďakujem. Chlapci, Dobro, dobrý. koláča si vezmite zaslať. Gazdo. Pa narejte mi. Nalieme, ak način nemôž. Máš rejteš. Čo nemôž stihnúť? Nemôž. Ajde, Ale Bože, osme. A vy ste veľmi smedlí, chlapci. z ďaleka ideme. No, A hrla ha. Sufije. No. Jesi li piće to vino? Ja si dam čovu hebe. A my navezli dobre koláči máme. Ale Kako chlapci, vidíme? dajte si, chlapci. Čo za odávke? A, dobro. Može sa vydávať, čo? Može sa vydávať. Može sa vydať aj najdruha. Naopako. Ale ak sa nevydá, príďme aj na rok. No chlapci, podopíjať a način máme zapriahnuť ešte dievkou jesto po dedine. Obliali sme. A da budú spokojní. Starý náš, pekne sa poďakúvame. Ale ešte sa jedno dáme na cestu. Tak aj način. Na cestu si tak, na ponarievame, aby sme boli širšie zdravšie. Ja viac nebudem. Nezbúva. Vysoko zornička, dobrú noc Anička. Vysoko zornička, dobrú noc Anička. Ešte vyššie v nebe, dobrú noc aj tebe. Ešte vyššie v nebe, dobrú noc aj tebe. Dobrú noc, dobrú noc. Ale nie každému. Dobrú noc, dobrú noc. Ale nie každému. Len tomu dievčaťu, čo ja chodím k nemu. Len tomu Ak mládenec chcel ukázať svoj záujem o dievku, pod tanier nebadane kládol strieborný alebo zlatý peniaz. Voľa, kedy sa farbili vajcia z flintoka,
ľuskami cibuľovými a boli také žltie. A pozdejšie aj tieto s orechovými sme. Potom boli kávovšie, také kávovie. No a teraz už potom sme pozdejšie zase takto farbili rukami. Kreslili sme ružičke ďakie, aj zajáčkov, aj kedy čo vedel, nakreslil. Pisáči aj školáci pestujú ľudové zvyky. Toto je choreografia Jána Slávika na tému obradov od vynášania moreny po oblievačku.